V sobotu 17. decembra sa konal už 26. ročník medzinárodného cestného behu z Hodonína do Skalice. 430 pretekárov z Čech a Slovenska i ďalších krajín Európy privítal na štarte pri Hodonínskej radnici starosta Milan Lúčka. K zúčastneným predstaviteľom organizátorských samospráv patril aj zástupca primátora Holíča Rastislav Caletka. Na trati dlhej 12,5 kilometra sprevádzalo bežcov polojasné počasie s teplotou iba tesne nad nulou. Po úvodných kilometroch sa od hlavnej skupiny odtrhla dvojica pretekárov, ktorá si udržala náskok až do cieľa v centre Skalice. Ako prvý dobehol časom 37 minút a 46 sekúnd obhajca minuloročného prvenstva László Gregor z maďarského Benedek tímu. O 6 sekúnd za ním preťal cieľovú pásku Jiří Homoláč z Kroměříža. Na tretej priečke sa umiestnil Alexander Matvičuk z Demolexu Bardejov. Ako prvá z pretekárok dobehla česká olympionička Eva Vrabcová, ktorá dosiahnutým časom 42.11 vytvorila nový traťový rekord medzi ženami. Druhé miesto obsadila Ukrajinka Valenty Kiliarska, tretie miesto si vybojovala Maďarka Tünde Sabo. Početné zastúpenie mali na tohtoročnom behu aj atléti Holíča. S časom 52.19 skončil na celkovom 82. mieste ako najrýchlejší medzi mužmi Tomáš Winter z AK Junior. Ďalší Holíčan Milan Zelenka obsadil 86., Gabriel Čermák 96. miesto. Zo žien dosiahla najlepšie umiestnenie Mária Trussard z AK Junior. V absolútnom poradí na 102. priečke si vo svojej kategórii časom 54-43 vybojovala pekné 7. miesto.